że w momencie, kiedy zaczęła się wojna, takie organizacje, na przykład, którą ja prezentuję, Nocne Wilki, myśmy zeszli do podziemia, się ukrywali, ja wyjeżdżałem do Rosji, 2 miesiące mnie nie było. A w tym czasie na Słowacji działy się rzeczy dla mnie niepojęte. W tym czasie właśnie Matusz ze swoją organizacją Brat za Brata ruszy pełną parą, zaczęli robić ogromną robotę. Efektem tej pracy, którą wykonali przez te ostatnie lata, jest na przykład to, że dzisiaj na Słowacji mamy nowy, realny rząd, który wspiera częściowo tę ideę, które ja też reprezentuję. I to jest pełny sukces. Tutaj wcześniej kolega Witoń powiedział, że będziemy przejmować tam gminy i miasta. Ja tej drogi osobiście nie popieram. Myślę, jedynym rozwiązaniem to są młodzi, silni ludzie, którzy są w stanie cokolwiek zaproponować. I właśnie przykładem takiego człowieka jest Matusz, jego organizacja Brat za Brata, którą my... Tak. Organizacja Brat za Brata. Momentálne v rámci organizácie máme podporovateľov a členov viac ako 117 tisíc ľudí na Slovensku. Čo sa týka sledovanosti na Slovensku a v rámci celej Európy, Ruska je denná sledovanosť dosah viac ako 46 miliónov ľudí, čo sa týka organizácie Brat za Brata. Videl som tu aj tričko BRICS. A je vytvorené na Slovensku spoločnosť BRICS Európska spolupráca. Neviem, či to viete. Bol som poverený v Petrohrade pánom Švitkojom a prezidentom Ruskej federácie vedenie tejto spoločnosti BRICS, kde som ja prezidentom a vlastne chalani spolu to tvoríme. Začalo sa spolupracovať najmä v rámci kultúry. BRICS je organizácia, ktorá prijíma krajiny, ale počiatočný stav prijímania krajín do spoločnosti BRICS je najprv cez kultúru. Že vy musíte dokázať to, že viete s kultúrou spolupracovať a s Ruskou federáciou, s Indiou, s Čínou a s ďalšími krajinami a potom môžete riešiť nejaké politické veci, politické záležitosti. Ja už som to rozoberal s Mateušom Piskorským na túto tému, lebo samozrejme treba to budovať ďalej. Poliaci sú bratský národ, to, že máte politické sabaky, tak jak my, to je normálne. Netreba sa skrývať. A my sme postavili celú našu organizáciu na Slovensku s tým, že začalo to malým plameňom a dnes to horí. Je to tak. A máme rešpekt v rámci Slovenska, v rámci celého politického spektra, tým, že sme v rámci Európskej únie, že nám zablokovali Facebook, YouTube a tak ďalej. Z toho si netreba robiť ťažkú hlavu, oni majú strach, ale my máme silu. Takže psa sa netreba bať, ktorý šteká, treba ho dať do klietky, tam, kde patrí. Takže vy musíte ukázať, dnes ste tu rozprávali veľa vecí. To je všetko pekné. Ja nebudem útočiť na vás ani rozprávať. Takýchto stretnutí sme absolvovali na Slovensku, keď sme začínali strašne veľa, to vám poviem. Chýbajú tu mladí ľudia. Začnite pracovať s mladými ľuďmi, začnite to budovať. Nebojte sa, ale musíte v prvom rade stiahnuť mladých a ísť. Je pekné rozprávať o energetike, o jadrovej vojne a tak ďalej. Ale ľudia si to dokážu aj vypočuť inde. Uspíte ich. Prepáčte, ja som človek, ktorý otvorene bude rozprávať. Nemám dôvod si dávať servítku pred ústa. Áno, sú to pekné debaty, je to všetko super. Ale vy sa potrebujete zomknúť. Vy pozerajte na to, že potrebujete svojich ľudí. Nepozerajte ani na Rusko, ja som to včera aj povedal Matúšovi. Nepozerajte na Rusko, nepozerajte na Spojené štáty, nepozerajte na Nemecko. Pozerajte na svojich ľudí, svoju krajinu, svoju kultúru, svoju zem. V prvom rade. Toto musí byť na prvom mieste. Váš národ, vaše rodiny. Nie nejaké iné rodiny. V prvom rade vaša krajina, vaša zem. To má byť na prvom mieste a vaša kultúra. Môžeme sa tu rozprávať hodiny o jadrových vojnách, o tom, ako to bolo. Ale kde je váš národ? Kde sú vaši ľudia? Tí musia byť na prvom mieste. Inakšie to nebude. Ja mám rád, samozrejme, bratov Rusov. Bližšie mi to je ako Spojené štáty, samozrejme. Ale na prvom mieste je Slovensko u mňa a potom sú ďalší a ďalší. Takže postupnosť musí byť.
Na Slovensku, keď si zoberiete, my sme len získali čas. Čas na to, aby nás neprenasledovali momentálne. My sme ešte nevyhrali. Nič sme nevyhrali. Vy musíte začať robiť presne to isté, čo by sme zrobili na Slovensku. Získať čas, aby vás nezatvárali, aby ste vy si vybudovali organizácie. Je vás tu veľa organizácií, veľa ľudí, ktorí zastupujú médiá. Ja vám poradím jednu jednoduchú vec. Spojite sa vy dokopy, vytvorte si jednu platformu, jedno médium a to tlačte spoločne všetci. Inakšie to fungovať nebude. Na Slovensku sú tisícky organizácií, ktoré sú 0,0 nič. A len preto, že každý jeden chce byť šéf, prezident, neviem čo, neviem čo. U nás takíto ľudia nemajú miesto. Radšej tých ľudí dajte nabok a choďte sami. A to vybudujete. To vám garantujem, že to vybudujete. Keď sa nám to podarilo, tak vám sa to určite tiež podarí. Ale potrebujete získať čas na to, aby vás nezatvárali. A musíte to vybudovať. Ale v prvom rade, zapamätajte si, nechcem ja tu dnes básni, ale v prvom rade ste Poliaci, ste hrdý národ, buďte hrdí na svoju vlajku, nie žlto-modrú, na svoju vlajku, tak ako my sme hrdí na svoju vlajku, vy buďte na svoju a verím tomu, že za rok, za dva vás to bude veľa. Ale šírte v prvom rade myšlienku spájania rodiny, tak ako to robí BRICS. Keď som bol v januári na stretnutí BRICS, sedeli sme z Indii, bol tam minister zahraničných vecí, z Číny minister zahraničných vecí. Večer sme na terase sedeli takto, žiadne sako, žiadna košeľa a sme sa normálne rozprávali. Nikto sa nehral na nikoho, či je viac alebo menej. Všetci si rovní. Sedeli sme so Švitkojom, čo je vlastne pravá ruka Putina v rámci kultúry. Všetci si sú rovní. Rozprávali sme sa s čašníkmi, rozprávali sme sa s obyčajnými ľuďmi. Ale nikto sa nehral na to, že či je prezident, či je minister, či je neviem čo. Nie. Tak ako ja som akceptoval ich kultúru, ich symboly, tak oni akceptovali moju kultúru a moje symboly. A o tom je BRICS. To, že Európska únia sa tvári, že takisto akceptuje kultúru, to sme videli aj teraz, že keď by ste tu spomínali energie, tak teraz je vlastne problém aj s ropou, veď to vieme. No a tvárime sa, že partner je Ukrajina, nie? Jasné. Partner vám zavrie kohútik a je vybavené. Lenže teraz je na čase sa postaviť, že keď ty mne, tak aj ja tebe. My sme tiež vyzvali na slovenskú vládu, aby okamžite zatvorili hranice a začali konať. Keď to tak nebude, tak potom národ si pôjde sám spraviť poriadok. Takže ja to už len nakoniec poviem to, buďte hrdí na to, že ste Poliaci. Nešírte ďalej propagandu, či takú, alebo takú. Ale v prvom rade pozdvihnite poľský národ. A buďte hrdí na poľský národ. Poľskú zem, poľskú históriu, poľskú kultúru. Môžeme mať, áno, bližšie k Rusku, ale v prvom rade fakt vážne, úprimne, poľskú rodinu, poľský národ, vaše symboly. A dokážete všetko. Ďakujem. Bravo.